Pán Soros, asi by ste mal na Slovensku vymeniť kádre. Toto je neuveriteľná fraška. Čaputová s Lipšiťom chceli 6 týždňov pred voľbami strčiť do väzby popredného kandidáta Smeru a nakoniec prepustili nielen jeho, ale aj druhého obvineného Štála. Slovensko v priamom prenose vidí, že toto celé je len politický lynč. Tibora Gašpara obviňujú z toho, že vraj podľa udavača musel vedieť, že Slobodník je skorumpovaný. To čo je za zločin? Každý Slovák musí vedieť, že Čaputová je Sorošova panenka a napriek tomu nezavrieme 5 miliónov ľudí do väzby. A toto všetko Čaputová spáchala len preto, aby vo voľbách pomohla svojmu progresívnemu Slovensku. Ako inak to nazvať ako manipuláciou volieb? Nebola náhoda, že Čaputová verejne obhajovala čurilovské zvery, ktoré chceli vyšetrovateľke zapaľovať autokanistrom. Nie je náhoda, že Čaputová mala vždy blízko k Lipšicovi. A nie je náhoda, že madam uprednostnila Hamrana pred Šimkom. Všetci, čo sú zapletení do zatýkania Tibora Gašpara, sú jej ľudia, je čističi. Pomocou nich chce zničiť Smer za každú cenu. Ja im do toho nechcem kecať, ale liberálne médiá tu roky šírili legendy o tom, aká sme vraj v Smere strašná mafia. Spáchali sme vraj úplne všetko, už som len čakal, kedy Roberta Fica obvinia z vraždy Johna Lennona, Čepman sa už chystal von z basy. A bum, nakoniec sa zmohli na to, že Roberta Fica s Robom Kaliňákom obvinili z toho, že na tlačovkách poukázali na Kiskove a Matovičove daňové podvody, mňa za to, že som sa odfotil s červenou hviezdou a teraz Tibora Gašpara za to, že údajne mal vedieť o tom, že ich človek, udavač Slobodník, je skorumpovaný. Od dojatia nedýcham. Úplne, že CES aj Bratislava. Natočte o tom nejaký seriál, please. Hovorí sa tomu, zahučala hora, porodila myš. 3 roky Lipšic, Matovič, Čurila, Hamran a ďalší SSáci nerobili nič iné, len hľadali špinu na opozíciu a zastrašovali nás ako Pinochet v najlepších časoch. A toto je prosím pekne výsledok. 0. 0. Nichts. Prevalilo sa aj ďalšie šialenstvo. Sudca Truban potvrdil, že Tódová na pokyn jeho kolegyne, sudkyne Záleskej, naňho v denníku N hádzala špinu. Takto si sudkyne cez svoje milenky vybavujú osobné spory na pracovisku. Bravo. Tódová kydala na Milana Lučanského, Záleská odsudzovala. Tódová kydala na Dušana Kováčika, Záleská odsudzovala. Tódová kydá na Dávida Lindnera, Záleská sa už zalizuje, že odsúdi. Z tohto sa baby nevylížu. Vytvorili mafiu, posteľnú mafiu, ktorá zničila akúkoľvek dôveru verejnosti v médiá aj súdy. Gratulujeme. Ale v pohodke, láska je láska, když chodí holky s holkama. Keď ju miluješ, nie je čo riešiť. Poďme sa tváriť, že toto celé je vlastne romantická storka, nakrúťme o tom nový Titanic. Pamela a Monča nech sa chytia za ručičky a nech im Celine Dion do toho spieva My Heart Will Go On. Dve lesby nechutne zlikvidovali generála Lučanského, prokurátora Kováčika a idú zlikvidovať advokáta Lindnera, ale jasné, poďme z toho robiť dúhovú romancu. Ešte raz, toto peklo kryje Čaputová. A jej progresívne Slovensko. Čo tak sa k tomu vyjadriť, vážená madam z paláca? Prestaňte láskavo bicyklíkovať s Ďurim a ak chcete uchovať zvyšky dôvery v právny štát, odvolajte Odora ako ministra vnútra, vyzvite k rezignácii Hamrana a Lipšica a vyjadrite sa k Záleskej a Tódovej. Inak sa nečudujte, že celé Slovensko je presvedčené, že za týmto celým stojíte vy. A veľký brat za vami. Fakt vám do toho nechcem kecať, Mr. Soros, ale toto vám naozaj nevyšlo. Asi by ste mal na Slovensku vymeniť kádre.